Dúfame, že už ste raňajkovali, lebo vyzerá to tak, že najbližšiu polhoďku, hoďku nebudete po tomto fakte. Je zo zvieracej ríše a asi uznáte, že sme ho nemohli nechať ležať úhorom. Je to silná informácia, je to pravda, je to fakt. Dozvedeli sme sa, že vysvetlilo sa, ako je možné, že sa medveďom nedostane počas zimného spánku nič do zadku. Lebo oni spia holí. Videli ste spať niekedy medveďa v trenkách a tiež si isto premýšľali nad tým, že ako to, že mu nič nedostane sa do zadku. No je to preto, lebo kým spia, tak medvede produkujú vosk. Čo sú včeli? Áno, a ten vosk im normálne zaliepí ten zadok. To je všetko v poriadku, to by som chápala, hej, že to je teda príroda, tak to si to zariadili, aby im tam nič nevliezlo, keď spí. Ale povedz mi, že na jar, hej, keď ide na tú stolicu. Ako sa to dá? To musíme mať ďalší fakt. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Vaše veselé ráno už od 5.